Ahojte, ukážem vám, čo som postavil. Takže toto je vlastne, tu vlastne parkuje také auto a nesie raketu na odpalovanie, kde sa tie rakety odpalujú. No tak, taďalto chodia dovnútra touto bránou. Potom, toto je takto chodia, toto je veľké miesto, kde chodia, malujú. Tuto dávajú tú raketu, keď ju vyložia. Tuto dávajú také malé časti, laboratórium, to už je všetko také staré pokazené, totiž. Mama mi to zbombardovala, tak trochu som ho zbombardoval ja, ale to hovorí, že ona a väčšinou to hážeme na ňu, ale nie to nevadí. Tu sa je takto z toho vchodu asi dovnútra, tuto sa ide dovnútra. Vnútri je dolné poschodie, tuto sa vyjde hore, tu sú viac zaujímavé veci. Ale dole sa ešte dá prejsť do tejto veže. Do toho sa dá ísť dovnútra. Ukážem vám vchod. To je ten vchod. Tak, jeden blok som dal preč. Ktoré vyzerá v tej veži. To je celé s tou vežou. Potom sme tu hore. Môžem prísť takto. Sem. Tu je takto malý balkón. Tak, som hore. A tu je úplne balkónová miestnosť. Tu je toľko balkónov. Taká strecha a takáto. Tu je garáž. Tuto parkuje auto. Auto je takto. Táto brána sa takto otvorí. Auto vyjde. Potom to auto ide takto po tých stopách. Potom tuto ešte. A takto môže to auto prejsť až sem. Tuto to letisko, tu má vchod. Tu môže doniesť všeličo nejaké veci. Ono sa zase otočí a môže ísť späť do garáže. Tak, parkuje. Tu sa za ním zavrie brána. A to je všetko. Ahojte.